Medžugorje je v centre Juhoslávie v krásovej oblasti Hercegoviny. Pestuje sa tu tabák a hrozno, ktoré sa tu domácky spracúvajú. Okolo centra je viacero osád, medzi nimi aj Bijakoviči. Vicka Ivankovič, 22-ročná, je v skupinke ľudí v červených šatách. Na tomto mieste, ktoré sa volá Podbrdo a je od osady vzdialené asi 500 metrov, sa zjavila 24.6.1981 prvýkrát Panna Mária. Od toho času denne do dnes prebiehajú zjavenia okolo 6:30 večer. Putnické miesto Kryžavec, kde roku 1933 postavili miestni farníci betónový kríž vysoký 12 metrov na počesť 1900. výročia Kristovho vykúpenia. Vo sviatočné dni tu prichádza až 150 000 putníkov. Na kríži je nápis Ježišovi Kristovi, vykupiteľovi ľudstva, na znak viery, nádeje a lásky. 22.10.1981 zmizol kríž krátko po 17. hodine. Na jeho mieste sa zjavila Matka Božia, ktorú videl každý, kto sa pozrel tým smerom. Farský kostol bol roku 1985 opravený včetne okolitých priestorov. Na lavičkách pod stromami je stredisko Slovákov. Posolstvo je ihneď na druhý deň vyvesené v kostole aj v slovenčine. Mnoho ľudí pozoruje počas zjavenia slnko, do ktorého sa dá bez oslnenia pozerať. Pri začatí zjavenia, ktoré prebieha deťom na fare, oznámi kňaz v kostole, že Mária je medzi nami. Farnosť riadia františkáni, z ktorých po slovensky rozumie páter Peter. Vizionári po ukončení zjavenia odchádzajú na svätú omšu do kostola. Sväté omše bývajú celý deň v rôznych jazykoch. Tu je prerušená svätá omša a prečíta sa posolstvo pre veriacich, ak nejaké je. Svätá omša trvá večer 3 hodiny.
Tento obraz bol namaľovaný 6 rokov pred zjavením maliarom Falakom. Mnohí putníci vytvoria skupinky a doprevádzajú svätú omšu na gitarách a spevom. Najdlhšie sa Panna Mária zjavovala na mieste, kde je teraz umiestnená socha. Aj keď oficiálne stanovisko cirkvi je vyčkávajúce, navštívilo toto miesto niekoľko uznávaných cirkevných autorít súkromne. Sú presvedčení o tom, že tu hovorila a hovorí Matka Božia. V Medžugorji dochádza k mimoriadnym udalostiam. Prichádzajú tu mladí, ktorí do kostola nikdy nechodili. Obrácajú sa starí. Choď tam a uvidíš, tvoja viera ti odpovie. Uvedom si, že každý večer o 6:30 je Panna Mária medzi nami na zemi.